Prepis údajného telefonátu z roku 1994 medzi Štefanom Harabinom a drogovým mafiánom Bakým Sadikim zverejnil v roku 2008 Daniel Lipšic v pléne Národnej rady. Opozícia preto chcela Harabina odvolať z postu ministra spravodlivosti. Ten označil prepis za podvrh. Ja som jasne povedal, že nemám s ním žiaden vzťah. O pár dní na to generálny prokurátor Dobroslav Trnka nepriamo potvrdil, že prepis ich telefonátu existuje a je súčasťou vyšetrovania v kauze sadiky. A o tom pochybuje? Za jeho vyjadrenie vysúdil Štefan Harabin v roku 2012 na okresnom súde 150 tisíc eur, čo o rok neskôr potvrdil aj Krajský súd. Podľa súdcov prekročil Trnka svoje právomoci, keď informoval o veciach, ktoré sa dozvedel v súvislosti s výkonom svojej funkcie, napriek tomu, že nebol zbavený mlčanlivosti. Generálna prokuratúra sa proti rozsudkom odvolala na najvyšší súd. Ten vec vrátil Krajskému súdu na opetovné prejednanie. Krajský súd rozhodol tento rok ešte koncom júna, no rozsudok doposiaľ nezverejnil. Z uznesenia, ktoré má k dispozícii Denník Zme, vyplýva, že o výške očkodného krajský súd nerozhodol. Sumu nariadil vypočítať okresnému súdu, ktorý ju pôvodne stanovil na 150 tisíc eur. Krajský súd Bratislave vrátil celý spisový materiál okresnému súdu Bratislava 1, ktorý doručí rozhodnutie sporovým stranám. Generálnej prokuratúre ešte nebolo doručené rozhodnutie Krajského súdu v Bratislave, preto nemôže zaujať relevantné stanovisko. Rozhodnutie nemá ani Štefan Harabín, ktorý trvá na tom, že prepis je podvrh. Z uznesenia súdu, ktoré denník získal, vyplýva aj to, že súd sa otázkou, či je prepis z roku 1994 falzifikát vôbec nezaoberal. Forma odškodenia bude známa až po rozhodnutí Okresného súdu. Kristian Čekovský, RTVS.